Každý pozná Fabiu, Octaviu alebo Kodiaq. Ale len málo kto vie, že Škoda má vo svojej minulosti autá, ktoré boli naozaj odvážne, rýchle a prevratné ako tie najlepšie autá svojej doby z Talianska či Nemecka. Toto je príbeh 5 aut, ktoré predbehli svoju dobu. Zabudnuté legendy značky Škoda. Škoda Treka, prvé SUV z Nového Zélandu, vyrábané v rokoch 1966 až 1972. Na prvý pohľad by ste asi nepovedali, že toto zvláštne hranaté auto má čosi spoločné so značkou Škoda. Ale v skutočnosti ide o vôbec prvé SUV so znakom Škody na kapote. A zároveň o prvé auto, ktoré sa kedy vyrábalo na Novom Zélande. Volalo sa Škoda Treka. Písal sa rok 1966. Svetom sa šírila vlna praktických pracovných aut. Niečo medzi džípom a malým úžitkovým vozidlom. Na Novom Zélande bol však problém. Dovoz aut zo zahraničia bol extrémne drahý, pretože krajina chránila svoj domáci priemysel vysokými clami. A tak vznikol plán vyrábať auto priamo na mieste, z dostupných dielov. Novozélandskí konštruktéri preto oslovili Škodu, ktorá im dodala podvozok a techniku z modelu Octavia Super. Na ňom postavili úplne novú, jednoduchú karosériu s hranatými tvarmi. A zrodila sa Škoda Treka. Treka bola robustná, ale jednoduchá. Pod kapotou mala štvorvalec 1,2 litra s výkonom približne 47 koní. Motor, ktorý sa predtým montoval do Octavie. V kombinácii so štvorrýchlostnou prevodovkou dokázala vyvinúť rýchlosť okolo 112 km za hodinu. Nie je to veľa, ale na prašné cesty, farmy a kopce Nového Zélandu to úplne stačilo. Vďaka svetlej výške takmer 19 cm a nízkej hmotnosti len 870 kg zvládla Treka aj ťažší terén. Dokázala odviesť až 0,5 tony nákladu alebo až 8 pasažierov, keď bola vo verzii pick-up so zadnými lavicami. Zaujímavosťou je, že karoséria sa vyrábala priamo na Novom Zélande, zatiaľ čo mechanické časti prichádzali rozložené z Československa. Tým sa podarilo obísť vysoké dovozné clá a auto sa stalo pre miestnych dostupným. Treka sa vyrábala v rôznych verziách, ako pick-up, uzavretá dodávka, dokonca aj plážové vozidlo s plátenou strechou. Niektoré kusy dostali plastovú strechu, čo bolo v 60. rokoch dosť moderné riešenie. To však nie je všetko. Treka sa nielenže predávala, ale aj úspešne používala v armáde. Niekoľko kusov dokonca skončilo ako poľné sanitky vo Vietname. Dohromady vzniklo približne 3000 kusov, čo z nej robí prvé auto vyrábané v sérii na Novom Zélande. A hoci bola jednoduchá, stala sa symbolom sebestačnosti. Auta, ktoré vzniklo z potreby, nie z prestíže. V roku 1972 však prišiel koniec. Nový Zéland zmenil dovozné pravidlá, clá sa znížili a lokálna výroba sa stala neekonomická. Treka tak potichu zmizla z trhu. Ale jej príbeh pokračuje. O niekoľko desaťročí neskôr, keď Škoda predstavila svoje moderné SUV, modely Yeti, Kodiaq a Karoq, sama automobilka v oficiálnych materiáloch priznala, že ich duchovným predchodcom bola práve Treka. A takým svet pozná Land Rover či Toyota Land Cruiser, na opačnom konci sveta už v 60. rokoch brázdila cesty skromná, ale odvážna Škoda Treka. Prvý pokus o československé SUV, ktoré sa zrodilo ďaleko od domova, no s typickým škodováckym duchom, praktickým, odolným a nenápadne chytrým. Simply clever. Škoda 935 Dynamic. Aerodynamická kvapka z roku 1935. V čase, keď svet ešte len začínal chápať pojem aerodynamika, sa v Mladej Boleslave zrodil automobil, ktorý pôsobil ako zjavenie z budúcnosti. Mal plynulé línie, zakryté zadné kolesá, dlhú zaoblenú zadnú časť pripomínajúcu kvapku vody. Volal sa Škoda 935 Dynamic a bol to automobil, ktorý ukázal,
kam by sa mohla uberať budúcnosť. Na pražskom autosalóne v roku 1935 vzbudil obrovský rozruch. Kým väčšina vtedajších aut mala ostré hrany a vystúpené blatníky, Škoda 935 Dynamic pôsobila ako z inej planéty. Karoséria bola navrhnutá podľa princípov prúdenia vzduchu, ktoré sa vtedy len začínali objavovať v letectve. Vďaka tomu mala odpor vzduchu s koeficientom len 0,37, hodnotu, akú dosahovali sériové autá až o 10 ročia neskôr. Pod elegantnými tvarmi sa ukrývala pokročilá technika. Motor bol umiestnený vzadu, pred zadnou nápravou, čo zlepšovalo rozloženie hmotnosti. Išlo o vodou chladený, štvorvalcový plochý motor s objemom takmer 2 litre a výkonom okolo 55 koní. To síce nie je ohromujúce číslo, ale v kombinácii s aerodynamickým tvarom umožňovalo dosiahnuť rýchlosť až 140 km za hodinu, na rok 1935 mimoriadne pôsobivá hodnota. Ešte väčšou raritou bola prevodovka Kotal, poloautomat so 4 stupňami, v ktorej vodič rýchlosť len predvolil, a elektromagnetické spojky urobili zvyšok. Niečo také používali vtedy len luxusné značky ako Delage alebo Voisin. A v čase, keď väčšina aut mala páku vyčnievajúcu z podlahy, 935 Dynamic ju mala priamo pod volantom, ako predzvesť modernej éry komfortu. Podvozok tvoril rebrínový rám, známy z modelov Škoda Popular. V strede viedla hrubá nosná tyč, do ktorej bola dokonca zasunutá palivová nádrž. Nápad odvážny, ale nie práve bezpečný. Neskôr bola preto premiestnená dopredu, pred chladič. Vďaka tejto koncepcii bolo auto ľahké. Vážilo len okolo 1170 kg, no pritom bolo pevné a relatívne stabilné. Interiér pôsobil moderne, široké sedadlá, elegantný volant, prístroje zapustené do palubnej dosky. Zadná časť karosérie mala dlhý chvost so zapustenými svetlami a zakrytými kolesami. Všetko pre čo najlepší prienik vzduchom. Dokonca aj rezervné koleso bolo uložené vodorovne vpredu, kde tvorilo akúsi predbežnú deformačnú zónu. Myšlienku, ktorú konštruktéri bežne začali riešiť až po druhej svetovej vojne. Podľa dochovaných poznámok bola výroba prototypu mimoriadne hektická. Prevodovka Kotal, objednaná z Francúzska, dorazila do Mladej Boleslavy len 5 dní pred otvorením autosalónu. Tým inžinierov vtedy doslova nespal, aby stihol vozidlo dokončiť a priviesť do Prahy včas. A podarilo sa. Škoda 935 sa stala jednou z hlavných hviezd výstavy. V tom čase sa automobilka snažila ukázať, že dokáže konkurovať aj slávnej Tatre, ktorá o rok skôr ohúrila svet aerodynamickou Tatrou 77. Dynamic mal byť odpoveďou z Boleslavy. Elegantnejšou, modernejšou, no stále dostupnejšou alternatívou. Žiaľ, zostalo len pri prototípe. Škoda 935 bola technicky zložitá a jej výroba by bola príliš drahá. Po autosalóne slúžila ako testovacie vozidlo, neskôr sa stratila z dohľadu a až v roku 1968 ju automobilka opäť objavila. Bola zdevastovaná, ale zachránená. A v rokoch 2013 až 2015 prešla kompletnou renováciou. Dnes je klenotom múzea Škody Auto v Mladej Boleslave. Škoda 935 Dynamic nikdy nešla do sériovej výroby, no jej technické riešenia ovplyvnili nasledujúce generácie vozidiel. Usporiadanie s motorom vzadu, plynulé línie karosérie či komfortné ovládanie sa neskôr objavili v modeloch Popular a Rapid. Automobil dokázal, že aj československí konštruktéri dokázali myslieť vizionársky, rovnako ako ich kolegovia v Stuttgarte, Paríži či Detroite. A dnes, keď sa na ňu pozeráme, máme pocit, že nepatrí do roku 1935, ale skôr do 50. či 60. rokov. Škoda 935 nebola len auto. Bola to myšlienka.
Dôkaz, že aj v malom národe sa môže zrodiť technický zázrak, ktorý predbehne svoju dobu. Škoda Popular Monte Carlo. Športová elegancia pred vojnou. Píše sa rok 1936. Európa žije automobilovými pretekmi. Rýchlosť, štýl a technický pokrok sú symbolmi prestíže. Na francúzskej riviére sa schádzajú najlepšie tímy sveta, aby sa zúčastnili slávnej Rally Monte Carlo, jedného z najťažších a najuznávanejších pretekov svojej doby. A medzi luxusnými vozmi zo západu, medzi menami ako Bugatti, Mercedes či Alfa Romeo, sa objaví niečo, čo nikto nečakal. Nenápadné, malé československé auto. Škoda Popular. V čase, keď väčšina automobilového sveta ani len netuší, kde sa Československo nachádza, sa dvaja mladí muži, Zdeněk Pohl a Jaroslav Hausmann, rozhodnú postaviť sa medzi svetovú elitu. Ich cieľom nie je len pretekať. Chcú ukázať, že aj malá krajina dokáže veľké veci. Vtedy ešte netušili, že práve tento okamih zmení dejiny značky Škoda. Ich Škoda Popular bola postavená na ľahkom rebrinovom ráme, ktorý v tom čase predstavoval inžinierskú revolúciu. Pohon zadných kolies, nezávislé zavesenie všetkých kolies a spoľahlivý štvorvalcový motor s objemom 1386 kubických centimetrov, ktorý produkoval síce len okolo 30 koní, ale bol mimoriadne ľahký a odolný. V kombinácii s hmotnosťou pod 800 kg dokázal tento malý zázrak dosiahnuť rýchlosť až 110 km za hodinu, čo bolo v 30. rokoch naozaj úctyhodné. Pohl a Hausmann s týmto autom absolvovali tisíce kilometrov z Prahy až do Monte Carla, po zasnežených cestách, horských priesmykoch a prašných dedinách. A nie len, že dorazili do cieľa, skončili na 2. mieste vo svojej kategórii pred vozidlami, ktoré mali dvojnásobný výkon a niekoľkonásobne vyššiu cenu. Tento úspech bol pre Škodu obrovským triumfom. Z malej domácej automobilky sa zrazu stala značka, ktorá mala rešpekt aj v zahraničí. A z tejto eufórie sa zrodil nápad vytvoriť špeciálnu sériu elegantných športových vozidiel, ktoré ponesú meno po legendárnej rally. Tak vznikla Škoda Popular Monte Carlo. Model Popular Monte Carlo bol postavený ako limitovaná edícia. Celkovo vzniklo len 72 kusov. Každý z nich bol ručne zostavený s dôrazom na detaily, ktoré v tej dobe mohli konkurovať aj britským či talianským športovým vozom. Pod dlhým, elegantným predkom sa ukrýval štvorvalcový motor 1,4 litra, neskôr aj silnejší 1,6 litrový variant, ktorý mal výkon až 35 koní. Na prvý pohľad to možno neznie ohromujúco, no vďaka aerodynamickej karosérii a hmotnosti len 815 kg dokázala Monte Carlo jazdiť rýchlosťou až 125 km za hodinu, čo v polovici 30. rokov znamenalo čisté športové auto. Dizajn mal na starosti Oldřich Meduna a jeho práca bola majstrovská. Auto malo dlhú, elegantnú kapotu, zaoblené blatníky a plynulé línie, ktoré pôsobili ako socha v pohybe. Interiér bol čalúnený kvalitnou kožou, palubná doska z lešteného kovu a ručne tvarovaný volant dodávali autu noblesu, akú dovtedy Škoda neponúkala. A to najzaujímavejšie? Mnohé prvky karosérie boli testované v aerodynamickom tuneli, čo bola technológia, ktorú v 30. rokoch používali len tie najprestížnejšie automobilky sveta. Škoda sa tým zaradila medzi inžinierskú špičku svojej doby. Jeden z najznámejších príbehov hovorí, že počas vývoja sa technici v Mladej Boleslave nechali inšpirovať tvarom karosérii Bugatti a Talbot Lago, no všetko prispôsobili vlastným možnostiam a materiálom dostupným v Československu. Dokonca sa traduje, že niektoré panely boli tvarované ručne pomocou drevených šablón,
čisto remeselníckou prácou bez použitia lisovacích fóriem. Škoda má históriu plnú odvahy, vynaliezavosti a technických experimentov. Mnohé z týchto aut upadli do zabudnutia, ale dnes nám pripomínajú, že aj za železnou oponou vznikali stroje svetovej úrovne. A možno práve preto sa na ne oplatí spomenúť. Škoda 1100 OHC, československé Ferrari, ktoré sa narodilo v zlej dobe. V 50. rokoch minulého storočia bola Československá republika za železnou oponou. Väčšina ľudí si vtedy mohla dovoliť iba malý, jednoduchý automobil. Ale aj napriek obmedzeniam sa v Mladej Boleslave zrodil projekt, ktorý svojou technikou a krásou mohol pokojne konkurovať Ferrari alebo Maserati. Volal sa Škoda 1100 OHC a bol to jeden z najodvážnejších projektov svojej doby. Písal sa rok 1956. Automobilka Škoda mala za sebou úspechy na pretekoch ešte z predvojnových čias, ale po vojne sa motoršport stal luxusom, ktorý si socialistická ekonomika nemohla dovoliť. Napriek tomu sa v tajnosti zrodil sen postaviť pretekárske auto, ktoré by svetu ukázalo, že Československo stále dokáže vyrobiť niečo výnimočné. Tým mladých inžinierov sa pustil do práce s minimálnymi strojmi, ale s obrovským nadšením. Zobrali osvedčený motor zo Škody 440 Spartak, obyčajný radový štvorvalec s objemom 1,1 litra a úplne ho prekopali. Dostali ho až na výkon 92 koní pri 7700 otáčkach za minútu, čo bolo na tú dobu neuveriteľné číslo. Motor mal dvojicu karburátorov jíkov, hliníkovú hlavu valcov a bol naladený tak, že sa ochotne vytáčal ako pretekárske stroje zo západu. Celé auto pritom vážilo iba 550 kg, vďaka čomu dokázalo zrýchliť až na 200 km za hodinu v 50. rokoch v Československu. Karoséria bola umelecké dielo, ručne postavená z tenkého hliníkového plechu s elegantnými tvármi pripomínajúcimi talianske šporťaky. Podvozok bol úplne nový, trubkový rám s nezávislým zavesením kolies. Vtedy to bola moderná technika, ktorú používali len najlepšie svetové značky. A tu prichádza prvá zaujímavosť. Auto bolo tak ľahké a rýchle, že pri testoch mali pretekári problém ho udržať na ceste. Tovarenskí jazdci spomínali, že pri rýchlosti nad 170 km za hodinu sa predná časť auta doslova výrazne dvíhala, čo už nebolo o odvahe, ale o prežití. Napriek tomu sa 1100 OHC zúčastnila viacerých domácich pretekov a vždy patrila medzi najrýchlejšie stroje na trati. Vďaka svojej spoľahlivosti často porážala aj vozidlá so silnejšími motormi. Vyrobili sa len 2 kusy roadsteru a 2 kupé, každý ručne a každý trochu iný. Kupé verzia mala elegantnú laminátovú karosériu, ktorú testovali ako prvý krok k ľahkým materiálom. Lenže potom prišla politika. Koncom 50. rokov prišiel zákaz účasti československých tovární na zahraničných pretekoch. Motoršport sa považoval za buržoázny prepich a tak sa projekt 1100 OHC musel ukončiť. Škoda tak nikdy nemala šancu ukázať svoj výtvor svetu a my dnes môžeme len snívať, ako by si toto auto viedlo proti konkurencii Ferrari 500 TRC alebo Porsche 550 Spider. Jedno z kupé bolo zničené pri nehode, druhé bolo po rokoch nájdené rozobrané v sklade a v roku 2017 ho Škoda Auto kompletne zreštaurovala do pôvodného stavu. Dnes patrí medzi najvzácnejšie exponáty v múzeu Škody v Mladej Boleslave a občas sa objaví aj na prestížnych zrazoch historických vozidiel, kde zbiera len obdiv. Škoda 200 RS. Tým mladých inžinierov a mechanikov v závode. Škoda sa rozhodol postaviť špeciál, ktorý by dokázal konkurovať vtedajším európskym pretekárskym vozidlám. Nemali k dispozícii veľké rozpočty ani moderné technológie, len skúsenosti z výroby sériových modelov a veľa odhodlania.
Základom sa stal upravený rám zo Škody 110R, športového kupé, ktoré bolo v tom čase ikonou československých ciest. Ale 200 RS bola iný svet. Každý jej diel bol prispôsobený na výkon, rýchlosť a ovládateľnosť. Karoséria bola odľahčená. Namiesto oceľových panelov sa použil laminát, čím auto schudlo na 885 kg. Široké blatníky, agresívne nárazníky a dvojité okrúhle svetlá dávali autu surový, pretekársky vzhľad. Nebolo to auto pre parádu. Bolo stvorené na pretekársku trať. Pod kapotou sa skrýval štvorvalec s objemom 1997 kubických centimetrov, teda 2 litre, vyvinutý priamo v Mladej Boleslave. Mal dvojité vačkové hriadele, karburátory Weber a výkon približne 120 koní. V spojení s nízkou hmotnosťou to znamenalo rýchlosť cez 210 km za hodinu, čo boli hodnoty, ktoré v tej dobe dosahovali len špičkové športové vozy z Nemecka či Talianska. Prenos výkonu na zadné kolesá zabezpečovala 5-stupňová manuálna prevodovka. Podvozok bol kompletne prepracovaný a doplnený o výkonné kotúčové brzdy. Auto sedelo na ceste ako prilepené a na úzkých kopcovitých tratiach Československa sa stalo postrachom konkurencie. Na jar 1975 sa Škoda 200 RS prvýkrát predstavila verejnosti na pretekoch Škoda Rallie v Mladej Boleslave. A hneď si vyslúžila uznanie. Diváci boli v šoku. Auto vyzeralo, znelo a jazdilo ako zo západu. Bolo rýchle, precízne a spoľahlivé. Aj keď štartovalo len niekoľko kusov, presnejšie 3 vyrobené exempláre, ukázalo, že domáci inžinieri dokázali vytvoriť pretekársky stroj svetovej úrovne. Jedna z týchto 200 RS dokonca štartovala na legendárnej Rally Bohemia a ďalšia na zahraničných podnikoch, kde robila značke meno. A práve skúsenosti získané na tomto aute sa stali základom pre vývoj legendárneho modelu Škoda 130 RS, ktorý neskôr ovládol európske rally scény a stal sa symbolom československého motoršportu. Ale vráťme sa späť. Škoda 200 RS nebola len o výkone, bola aj o odvahe. O tom, že aj v podmienkach, kde sa o pretekárskych autách len snívalo, sa našiel tým ľudí, ktorí sa nebali riskovať. A hoci vznikli len 3 kusy, každý z nich zanechal stopu v histórii. Škoda 200 RS sa stala zlomovým bodom. Nebola to len pretekárska rarita, ale aj iskra, ktorá naštartovala celú novú éru motoršportu pod značkou Škoda. Bez nej by nevznikla 130 RS, bez nej by Škoda nikdy nedosiahla úspechy na tratiach v Monte Carle, Grécku či Veľkej Británii. Je to príbeh o odvahe, o technickej zručnosti a o túžbe ísť ďalej, aj keď sa to zdalo nemožné. A aj dnes, keď sa pozeráme na moderné športové Škody, môžeme povedať jediné. Všetky z nich v sebe nesú kúsok DNA z legendárnej Škody 200 RS. Toto boli zabudnuté legendy značky Škoda. Autá, ktoré predbehli svoju dobu.